vražda. Pobrežný okres Penglaj, kde ty zastával po prvý raz miesto administrátora, spravoval sudca ako najvyšší miestny štátny úradník spolu s veliteľom tamojšej posádky cisárskej armády. Rozsah ich právomoci bol dostatočne jasne stanovený. Civilné a vojenské záležitosti sa málo kedy prelínali. Sudca tý však strávil v Penglaj len čo si vyše mesiaca, keď sa nečakane zapojil do čisto vojenského prípadu. V románe Prípad čínskeho zlata sa spomína veľká pevnosť 5 kilometrov po prúde od mesta Penglaj, ktorú postavili v ústi rieky, aby zabranili vylodeniu korejského námorného lodstva. A práve medzi múrmi tohto opevnenia sa stala vražda, opísaná v nasledujúcom príbehu. Čisto mužská záležitosť bez prítomnosti žien, za to plná úzkoprsej byrokracie. Sudca ty zdvihol zrak od spisu, v ktorom práve listoval a podráždenie oslovil dvoch mužov na druhej strane stola. Nemôžete sedieť pokojne, prestante sa mrviť. Sudca sa znova zahlbil do spisu a jeho statní pomocníci, Ma Žung a Tiao odchaj, sa úporne usilovali nehybne sedieť na nízkych stolcoch. No Ma Žung onedlho Ukradomky povzbudivo kývol na tia odchaje. Ten si položil veľké ruky na kolena a otvoril ústa, aby niečo povedal. V tej chvíli však sudca spis odsunul a znechutenie zvolal. To je skutočne mrzuté. Listina P404 naozaj chýba. Najprv som si myslel, že seržant Chung ju zaradil do nesprávneho spisu, lebo sa včera pred odchodom na prefektúru dosť ponáhľal. No P404 tu jednoducho nie je. Nemôže byť v tom druhom spise, pán sudca, opýtal sa Mažung. Veď je tiež označený písmenom P. Nezmysel, vybuchol sudca ty. Už som ti vysvetľoval, že v archíve pevnosti majú dva spisy označené písmenom P. Jeden pre posádku a druhý pre príkazy na nákup. V tom druhom spise na listine P405, ktorá sa týka nákupu kožených opaskov, je jasne poznamenané pozri P404. To nesporne dokazuje, že P404 patrí medzi príkazy na nákup a nie k posádke. Tieto byrokratické záležitosti sú trochu nad moje chápanie, pane. Navyše obidva spisy obsahujú len informačné kópie, ktoré nám poslali z pevnosti. A pokiaľ ide o pevnosť, pane, tak my... Mi... Tu nejde o bezvýznamnú byrokraciu, prerušil ho nevrlo sudcaty. Ide o presné dodržiavanie zaužívaného úradného postupu, bez ktorého by sa zaťažil celý administratívny systém našej ríše. Sudca si všimol nešťastné výrazy na opálených tvárach pomocníkov, a musel sa usmiať. Pokračoval preto prívetivejším tónom. Pracujete pre mňa v Penglaj už mesiac. A za ten čas ste preukázali, že si viete dobre poradiť s fyzicky namáhavou prácou. Práca súdneho úradníka však zahrňa viac než len zatýkanie nebezpečných zločincov. Musí vybaviť aj bežnú kancelárskú prácu, mať cit pre jej jemnostky a chápať význam dodržiavania týchto drobných detajlov, čo veci neznalí ľudia občas označujú ako byrokraciu. Chýbajúca listina P404 sama o sebe možno vôbec nie je dôležitá. No, skutočnosť, že chýba, mimoriadne vyzdvihuje jej význam. Prekryžil si ruky v širokých rukávoch, a pokračoval. Mažung správne poznamenal, že dva spisy, označené písmenom P, obsahujú len kópie. A to korešpondenciu pevnosti s ministerstvom vojenských záležitostí v sídelnom meste. Tieto dokumenty súvisia s čisto vojenskými záležitostiami, ktoré sa nás priamo netýkajú. Týka sa nás však to, že každý jednotlivý spis ktorý sa nachádza na súde, dôležitý či nedôležitý, musí byť v dokonalom poriadku, čiže predovšetkým musí byť kompletný. Sudca zdvihol ukazovák, aby zdôraznil svoje slova a pokračoval. Raz a navždy si zapamätajte: Musíte mať bezvýhradnú dôveru vo svoje spisy. A to je možné len vtedy, ak ste si úplne istí, že sú kompletné. Nekompletný spis nepatrí do dobre fungujúceho úradu. Nekompletný spis je bezcenný. Tak ten spis P vyhoďme von oknom, zvolal ma žunk. Hneď rýchlo dodal: Prepačte, pane, ale ja a brat Tiao sme dosť znepokojení. Dnes ráno sme sa dopočuli že nášho tunajšieho najlepšieho kamaráta, plukovníka Meng Kuo Taya, včera odsúdili za vraždu plukovníka Su, zástupcu veliteľa pevnosti. Sudca Ty sa vzpriamil. Vy poznáte Menga? O tej vražde som sa dopočul predvčerom. Nezaujímal som sa o to bližšie, lebo som mal plné ruky práce s písaním správy, ktorú Chung niesol do sídelného mesta. V každom prípade je to však vojenská záležitosť, ktorá sa týka výlučne veliteľa pevnosti. Ako ste sa s plukovníkom Mengom zoznámili? Mažung sa pustil do vysvetľovania. Pred pár týždňami sme na ňo natrafili v jednej vinárni, keď trávil voľný večer v meste. Je to skvelý atlet, vynikajúci pestiar a majster v lukostrelbe. Rýchlo sme sa spriatelili... A čo skoro začal všetky voľné večery tráviť s nami. A teraz tvrdia, že zabil zástupcu veliteľa. Je to ten najnehoráznejší nezmysel. – Neboj sa, upokojoval ťa odchaj chaj priateľa. Náš súd sa dá všetko do poriadku. – Bolo to takto, pane, spustil mažung dychtivo. Predvčerom zástupca veliteľa... Sudca Tyho zastavil dvihnutím ruky. Najmä a predovšetkým, povedal sucho, sa nemôžem miešať do záležitostí pevnosti. A navyše, keby som aj mohol, výpoveď o vražde z druhej ruky by ma nezaujímala. No, keďže obvineného poznáte, môžete mi pre lepšiu orientáciu porozprávať skôr o ňom. Plukovník Meng je priamy a zásadový chlap. Vyhrkol Mažung. Zapasili sme spolu, pili sme spolu a chodili sme spolu za ženami. Verte mi, že takto spoznáte človeka skrz naskrz. Zastupca veliteľa súbol, bol naopak. Puntičkára, tyrán a aj Meng si užil od neho hubovej polievky. Viem si predstaviť, že by sa raz Meng mohol rozúriť a jednu mu vraziť. No, určite by sa hneď ovládol a prijal by zodpovednosť za následky svojho konania. No, aby ho zabil v spánku a potom to popieral. Hm, mm, nie, pane, to by Meng nikdy neurobil. Neviete náhodou, čo si o tom myslí veliteľ Fang? Opýtal sa sudca. Predpokladám, že predsedal vojenskému súdu. Áno, pane, odvetil ťa A potvrdil výrok poroty o premyslenej vražde. Fang je povýšenecký malovravný chlap, hovorí sa však, že z rozsudku nemá veľkú radosť. Napriek tomu, že všetky dôkazy svedčia proti Mengovi. Z toho vidieť, aký je obľúbený aj u svojho veliteľa. Kedy ste sa naposledy videli s Mengom? zaujímal sa sudca tý. Práve večer pred súovou vraždou, vysvetlil mu Mažung. Večerali sme spolu v krabe reštaurácii na nábreží. Neskôr sa k nám pridali dvaja korejskí kupci a všetci piati sme si poriadne zaflamovali. Bolo dávno po polnoci, keď brat Tiao naložil menga na vojenský čln, ktorý ho dopravil do pevnosti. Sudca tý sa opieral v kresle a pomaly sa poťahoval za dlhé bokom brady. Mažung rýchlo vstal a nalial mu šálku čaju. Sudca si zo pár raz odpil, potom šálku položil a raz nevyhlásil. Ešte som neodplatil veliteľovi Fangovi zdvorilostnú návštevu. Je skore predpoludne, ak sa tá vyberieme hneď, prídeme do pevnosti dosť skoro pred poludňajšou rýžou povedzte strážmajstrovi, aby dal pripraviť môj úradný palankín. Odnesú nás na nábrežie. Zatiaľ sa prezlečiem do obradného rúcha. Vstal z kresla. Keď videl, ako sa jeho pomocníci spokojne tvária dodal. Upozorňujem vás, že nemôžem veliteľovi pomoc nanútiť. Ak ma nepožiada o radu, nedá sa nič robiť. V každom prípade však Využijem príležitosť a vypýtam si novú kópiu tej chýbajúcej listiny. Statní veslári dopravili vojenský čln na severnú časť rieky za necelú hodinu. Z nízkeho brehu vľavo sa dvíhali hrozivé múry pevnosti, pred nimi sa rozlievali mútne vody ústia, strácajúce sa v nekonečnej šírave mora prežiareného slnkom. Má žung a tia odchaj, Vyskočili na nábrežie pod Vysočiznou hlavnou bránou. Keď kapitán stráže zistil, že prišiel sudca Ty, okamžite ho odviedol cez vydláždený dvor do ústrednej budovy. Mažung s odchajom zostali v strážnici, lebo sudca im prikázal, aby pozháňali všetky klebety o vražde, ktorá vyvolala taký rozruch. Skôr než sudca Ty vstúpil dnu, vrhol obdivný pohľad na masívne, pevné múry. Pevnosť. Postavili len pred niekoľkými rokmi, keď Kórea povstala proti cisárovi z dynastie Tchang a jej lodstvo sa chystalo obsadiť severovýchodné pobrežie Číny. Dvoma náročnými výpravami čínska expedičná armáda zburu potlačila – Korejčania sa však s porážkou ešte vždy nevedeli zmieriť a tak bolo treba rátať s náhlým útokom. Ústie rieky a pevnosť, ktorá ju strážila, vyhlásili za pohotovostnú oblasť a hoci sa nachádzala v Penglaj, sudca Ty nemal na tej časti územia nejakú právomoc. Veliteľ Fang ho vyšiel privítať pred schodisko a odviedol ho do svojej pracovne usadil sudcu po svojom boku na veľké ležadlo pri zadnej stene. Fang bol rovnako oficiálny a málovravný ako vtedy, keď prišiel za sudcom Ty na krátku návštevu na súd v Penglaj. Sedel meravo vystretý, zošnurovaný v ťažkom brnení so železnými plátmi na hrudi a na pleciach. Odmerane hľadel na sudcu spod sivého, huňatého obočia, kým úsečne odriekal stručné slova poďakovania za návštevu. Sudca mu položil bežné spoločenské otázky. Veliteľ stroho odvetil, že svoje súčasné vymenovanie do funkcie ešte vždy považuje za nevhodné pre starého frontového vojaka. Pochybuje, že by korejčania robili teraz ťažkosti. Potrvá im roky, kým sa spamätajú zo strát. A medzi tým má udržiavať disciplínu viac než tisícky dôstojníkov a vojakov nečinne zavretých v pevnosti. Sudca mu prejavil účasť a dodal Počul som, že sa tu nedávno stála vražda. Zločinca ste odhalili a odsúdili, no rád by som sa o prípade dozvedel viac. Ako isto viete, Peng Lai je moje prvé miesto a príležitosť na získanie skúsenosti by som privítal. Veliteľ na ňo vrhol prenikavý pohľad. Chvíľu si medlil krátku sivú briadku, potom rázne vstal a stroho ho vyzval. Poďte so mnou, ukážem vám, kde a ako sa to stalo. Keď prechádzal okolo dvoch vojenských sluhov, ktorí meravo stáli v pozore pri dverách, vyštekol na nich. Privete má a šelanga. Veliteľ kráčal cez vnútorný dvor k veľkej dvojposchodovej budove vpredu. Keď vystupovali po širokom schodisku, zamrmlal. Aby som povedal pravdu, ten prípad ma trápi. Hore pri schodoch sedeli na lavičke štyria vojaci. Okamžite sa postavili do pozoru. Veliteľ viedol súcu po dlhej prázdnej chodbe doľava. Končila sa pri masívnych dverách. Cez zámku bol prelepený pás papiera s veliteľovou pečaťou. Fanko ho roztrhol, dvere vykopol a povedal. V tejto izbe býval môj zástupca Su. Zavraždili ho na tamtom ležadle. Skôr než sudca vstúpil dnu, rýchlo preskúmal priestranú holú miestnosť. Napravo bolo otvorené okno zlomeným oblúkom, asi pol druhá metra vysoké a dva metre široké. Vo výklenku pod ním ležal tulec z lakovanej kože a v ňom zotúcet šípov so železnými hrotmi a červenými telami. Štyri ďalšie sa z neho vysypali. V izbe nebolo ďalšie okno ani dvere. Naľavo stál jednoduchý stôl z doškriabaného nenalakovaného dreva a na ňom ležala železná prilba a ďalší šíp. Pri zadnej stene videl veľké bambusové ležadlo. Trstinová rohož bola pofrkaná hrozivými hnedastými škvrnami. Dlážku tvorili neopracované dosky, nezakrývali u koberček ani rohož. Keď vošli dnu, veliteľ začal rozprávať. Súsem chodieval každé popoludne po výcviku okolo jednej. Do si zdriemol a potom zišiel dolu do dôstojníckej jedálne na poludne Pred Predvčerom plukovník Šelang, ktorý mu pomáhal s administratívnymi prácami, prišiel za ním krátko pred druhou. Chcel ísť do jedálne spolu so súvom, aby s ním predtým súkromí prehodil pár slov o poručíkovi Kaovi v súvislosti s jeho porušením disciplíny. Šelang zaklopal. Nikto sa neozval, no už si myslel, že sú už zrejme odišiel. Pre istotu však vošiel dnu a uvidel, že sú leží na tamtom ležadle. Na sebe mal plátové brnenie, no z nechráneného brucha mu trčal šíp. A kožené nohavice mal zaliate krvou. Sú rukami zvieral telo šípu. Očividne sa ho márne usiloval vytrhnúť. Na hrote sú totiž háčiky. Chápete? Bol už mŕtvy. Veliteľ si odkašľal a pokračoval. Je vám jasné, ako to prebiehalo však. Sú sem prišiel, tulec hodil hentam do výklenku prílbu na stôl a potom si ľahol na ležadlo. Nedal si dolu brnenie ani čižmy. Keď zadriemal... Do miestnosti vošli dvaja muži a rázne zasalutovali. Veliteľ kývol, vysokému mužovi v hnedej koženej uniforme, aby pristúpil bližšie a zachrypel. To je plukovník Šolang. On objavil telo. Sudca ty si všimol, že Šolang má ustarostenú, vrázkami zbrázdenú tvár, široké plecia, ruky dlhé ako opica, krátke fúzy a bradu v rúbiacu celú sánku. Mrzuto uprel na sudcu bezvýrazné oči. Potom ukázal na zavalitého muža v krátkom plátovom brnení, špicatej prílbe a v recovitých nohaviciach jazdnej vojenskej policie a dodal. A to je plukovník Mao. Viedol vyšetrovanie. Za korejskej výpravy riadil vojenskú výsvednú službu. Schopný chlapík. Sudca sa formálne uklonil. Pomyslel si, že Máová chudá cynická tvár pôsobí dosť chytrácky. Práve som sudcovi objasňoval fakty, oznámil veliteľ Fang obom mužom. Napadlo mi, že by sme sa ho mohli opýtať na názor. Muži na to nič nepovedali. Trapne ticho napokon prerušil plukovník Šolang. Hlbokým chraplavým hlasom sa ozval. Dúfam, že sudca príde na iné riešenie. Podľa môjho názoru, Meng nie je vrah. Určite by nikdy zákerne nezabil spiaceho človeka. Názory nie sú podstatné, poznamenal sucho veliteľ vojenskej polície. Zaoberáme sa len faktami. Na ich základe sme jednomyselne dospeli k rozsudku vinný. Veliteľ si trhnutím napravil opasok s pošvou na meč. Odvedol sudcu k veľkému oknu zlomeným oblúkom a ukázal na trojposchodovú budovu oproti. Na prízemí, na druhom poschodí, nie sú do dvora nejaké okna. Máme tam umiestnené sklady. No, vidíte to veľké okno na hornom poschodí? To je zbrojnica. Súca ty si všimol, že okno, na ktoré veliteľ ukazuje, vyzerá presne ako to, pred ktorým stojí. Veliteľ sa obrátil a pokračoval. Takže, sú ležal nohami k oknu. Pokusy so slameným panákom dokázali, že šíp museli vystreliť práve z toho okna na zbrojnici. A presne v tom čase tam bol plukovník Meng. Je to veľká vzdialenosť, poznamenal Sucaty. Povedal by som, že takých dobrých 20 metrov. Plukovník Meng je náš majster v lukostreľbe, poznamenal Mao začiatočník by to nezvládol, dodal veliteľ Fang. No pre skúseného lukostrelca je to v podstate hračka. Sudca prikývol. Chvíľu uvažoval a potom sa opýtal. Predpokladám, že šíp nemohol byť vystrelený v tejto miestnosti. Nie, odvetil stroho veliteľ. Štyria vojaci držia vodne v noci stráž na začiatku chodby pri schodisku. Vypovedali, že po súhovom príchode okolo nich nikto neprešiel, až kým sa nedostavil Šlang. Nemohol vrah vyliesť po stene. Vojsť dnu oknom a zasiahnuť sú šípom? Opýtal sa sudcaty. Usilujem sa len vymenovať všetky možnosti. Dodal rýchlo, keď si všimol súcitné pohľady ostatných. Múr je úplne hladký. Nijaký človek by po ňom nevyliezol, namietal Fang. A nie šo Lang, a to je náš majster v tomto umení. Navyše dolu na dvore sú vždy nejakí vojaci. Nikto by nemohol nepozorovane stvárať také kúsky. Chápem. Utrusil su ty. Hladkal si dlhú čiernu bradu a potom sa opýtal. Mal plukovník Meng nejaký dôvod, aby zabil zástupcu veliteľa? Sú bol schopný dôstojník, no prchký a dosť hrubý. Pred čtyrmi dňami Mengovi pred mužstvom vynadal, lebo sa zastal poručíka K. Bol som pritom, ozval sa Mao. Meng sa síce ovládol, no očervenil od potlačanej zlosti, zrejme uvažoval nad tou úražkou a tak, Významne sa odmlčal. Su nenabrízgal Mengovi prvý raz, poznamenal Šolang. Bol na to zvyknutý. Nebral také niečo vážne. Súca sa obrátil na veliteľ. Už ste spomínali, že poručík Kao porušil disciplínu. Čo vlastne urobil? Su vynadal Kaovi, lebo mal natrhnutý opasok. Kao sa ohradil a Su ho chcel dať prísne potrestať. Plukovník Meng sa ká zastal a tak sa Su oboril na Menga. Aj ja som sa chcel ká zastať, ozval sa Šelang. Preto som sem šiel hneď po dopoludnejšom výcviku. Povedal som si, že ak sa porozprávam so Suom v súkromí a zda ho presvedčím, aby upustil od potrestania, a keď si predstavím, že osud si vybral práve K, aby sa stal hlavným svetkom proti plukovníkovi Mengovi, jeho ochrancovi. Môžete mi to vysvetliť? Požiadal sudca. Veliteľ Fang si vzdychol. Každý vedel, že sú si vždy po dopoludnejšom výcviku ide zdriemnúť do izby. A plukovník Meng zase chodieval do zbrojnice, kde pred odchodom do jedálne cvičil so štepom. Ten chlap je mocný ako bík. Nevie, čo je únava. Predvčerom však Meng povedal kolegom, že je po opici a preto po výcviku do zbrojnice nepôjde. Napriek tomu však išiel. Pozrite sa. Vidíte to okienko asi 6 metrov naľavo od okna zbrojnice. V tej miestnosti skladujeme kožené výrobky. Chodieva tam len zásobovací dôstojník, aj to na najvyš raz za dva týždne. Kao si však vzal do hlavy, že si tam pôjde po nový kožený opasok. Keď ho sú, tak prísne pokarhal pre starý. Ten prieberčivý nešťastník si donekonečna vyberal opasok, čo by sa mu páčil keď sa obratil k dverám vedúcim do zbrojnice, náhodou vyzrel z okna. Videl, ako Šulang vošiel sem do súovej izby. Šulang zrazu tesne pred oknom prúdko zastal. Zohol sa, na to začal mávať rukami a s kríkom vybehol von. Kao otvoril dvere na zbrojnici, lebo chcel tadiaľ zbehnúť dolu a zistiť, čo sa stalo v budove oproti a takmer sa zrazil s plukovníkom Mengom, ktorý tam stál a naťahoval kušu. Obaja muži zbehli na dvor spolu a prišli sem hneď za strážou, ktorú zalarmoval Šolang. Potom Šolang vyhľadal mňa a plukovníka Má. Keď sme sem prišli, hneď nám bolo jasné, odkiaľší priletel, preto som Menga zatkol ako najpravdepodobnejšieho podozrivého. A čo poručí Kao? Opýtal sa Sucaty. Mao ho mlčky odviedol k oknu a ukázal von. Sucaty pozrel hore a uvedomil si, že z okna skladu vidieť na dvere súovej izby a priestor pred oknom zlomeným oblúkom Časť izby, kde stálo ležadlo, však bola mimo dostrelu. Ako Meng vysvetlil svoju prítomnosť v zbrojnici? Opýtal sa sudca veliteľ. Jasne povedal, že tam v ten deň nepôjde, však. Fang nešťastne prikývol. Ten hlupák povedal, že keď prišiel do svojej izby, aby si oddychol, našiel tam odkaz od Sua, aby ho o druhej čakal v zbrojnici. Keď sme ho požiadali, aby nám ho ukázal, vyhlásil, že ho zahodil. Toto vysvetlenie sme považovali za presvedčivý dôkaz o Mengovej vine. Naozaj to preň ho vyzerá zle, súhlasil sucaty. Meng nevedel, že Kao pôjde do skladu kožených výrobkov. Keby ho Kao nebol prekvapil, počine by sa odkradol do svojej izby a nikto by ho nepodozrieval. Pristúpil k stolu a zdvihol šíp ležiaci vedľa železnej prílby. Bol dlhý vyše 10 cm a oveľa ťažší ako predpokladal. Na dlhom železnom hrote, ostrom ako ihla, s dvoma hrozivými spätnými háčikmi na spodku, bolo zo pár hnedastých škvrn. Toto je zrejme šíp, ktorým sú a zabili, však. Veliteľ prikývol. Dalo nám zabrať, kým sme ho vytiahli, poznamenal. Pre tie háčiky. Sudca ty pozorne skúmal šíp. Telo šípu bolo červeno nalakované, na konci malo čierne pierka. Tesne pod železným hrotom bolo spevnené pevne obkrútenou červenou páskou. Na tom šípe nie je nič zvláštne, ozval sa Mao netrpezlivo. Bežný vojenský výstroj. Vidím, že tá červená páska je roztrhnutá, poznamenal sudca ty. Je tu aj zubatá trhlina pozdĺž tela šípu. Nikto na to nič nepovedal. Sudcové poznámky im nepripadali obzvlášť oslnivé. Sám o nich nemal mimoriadnu mienku. S povzdychom položil šíp na stôl a pokračoval. Musím priznať, že dôkazy proti plukovníkovi Mengovi sú presvedčivé. Mal motiv, mal príležitosť a aj potrebnú zručnosť, aby ju dokázal využiť. Musím si to celé premyslieť. Pred odchodom z pevnosti by som sa však rád porozprával aj s plukovníkom Mengom. Poručík Kao by má, hádam, mohol za ním zaviesť. V tom prípade sa stretnem s každým, kto mal čo dočinenia s touto nepríjemnou záležitosťou. Veliteľ skúmavo pozrel na sudcu. Zdalo sa, že zaváhal, no napokon vydal plukovníkovi Maovi príslušný rozkaz. Sudca Tysi nenápadne obzeral poručíka K, kým ho viedol do väznice v zadnej časti pevnosti. K bol dobre vyzerajúci mládenec. Plátové brnenie a okrúhla prilba mu sadli ani uliate. Sudca sa ho pokúšal prinútiť, aby sa rozhovoril o vražde, no dostal z neho len úsečné odpovede. Mladý muž bol buď zastrašený, alebo priveľmi nervózny. V celé chodil sem a tá s rukami za chrbtom hotový obor. Keď uvidel pred hrubými železnými mrežami dvoch mužov, Tvár sa mu rozžiarila a hlbokým hlasom zadunel. Rad ťa vidím, Kao. Je niečo nové. Prišiel sudca, pane, odvetil vystrašenie Kao. Chce vám položiť pár otázok. Sudca ty oznámil Kaovi, že môže odísť. Potom sa obrátil k väzňovi. Veliteľ Fang mi povedal, že vojenský súd vás usnal vinným za vopred premyslenú vraždu. Veľmi rád vám pomôžem sformulovať žiadosť, ak chcete požiadať o zhovievavosť a máte k tomu čo uviesť. Moji dvaja pomocníci, Ma a Tiao, majú o vás totiž vysokú mienku. Ja som Sua nezabil, pane, vyhlásil úsečne obor. Uznali ma však vinným, tak nech mi odseknú hlavu. Také je vojenské právo. A každý človek aj tak musí skôr či neskôr umrieť. Nemám dôvod o čokoľvek žiadať. Ak ste nevinný? pokračoval súdca, znamená to, že vrah musel mať jednoznačný dôvod, prečo sa potreboval zbaviť vás aj súa. Pretože práve on vám poslal falošný odkaz aby z vás urobil obetného baranka. Tým sa počet podozrivých zužuje. Neschádza vám na um niekto, kto mal dôvod nenávidieť vás aj zástupcu veliteľa? Suá nenávidelo priveľa ľudí. Bol to dobrý administratívny pracovník, ale veľký puntičkar. Dával chlapov bičovať za najmenšie previnenie. A čo sa týka mňa, Vždy som si myslel, že tu mám len kamarátov. Ak som niekoho urazil, neurobil som to úmyselne. Ale to mi veľmi nepomôže. Sudca tí s ním mlčky súhlasil. Chvíľu rozmýšľal a potom ho požiadal: Porozprávajte mi dopodrobna, čo ste robili od svojho príchodu do pevnosti večer pred vraždou. Skôr ráno poznamenal Meng s kyslým úsmevom. Viete, keď som sa vrátil, bolo dávno po polnoci. Počas plavby v člne som trochu vytriezvel, no stále som bol po vznesenej nálade. Kapitán stráže, správny chlap, mi pomohol dostať sa do izby. Trochu som to prehnal, nechcel som ho pustiť, kým mu dopodrobná nevyrozprávam, ako skvelo sme sa mali, Akí výborní chlapi sú tí dvaja korejčania a o ich úžasnej pohostinnosti. Volajú sa pak a ji. Veľmi smiešne sa to vyslovuje. Poškrabal sa na strapatej hlave a pokračoval. Pamätám sa, že som kapitánovi dovolil odísť, až keď mi slávnosť nesľúbil, že pôjde na budúci týždeň s nami. Povedal som mu, že pak a ji vraveli, že na budúce oplieskajú ešte viac peňazí, že pripravia pre mňa a všetkých mojich kamarátov parádnu hostinu. Ja ho som si do postele oblečený, na vrchole bláha. Ráno som sa však zďalek a tak dobre necítil. Hlava mi trešťala na zbláznenie. Nejako sa mi však podarilo prežiť dopoludnejší výcvik. Bol som rád, keď sa konečne skončila a ja som si mohol ísť zdriemnúť. Práve som si chcel ľahnúť, keď som na posteli zbadal ten lístok. Ja... Nevšimli ste si, že je to podvrh? Nebesa! Nie! Ja nie som odborník na kaligrafiu. Navyše, bolo to len pár načarbaných slov. Videl som však súovú pečať a tá bola pravá. Mal som ju pred očami najmenej tisíc ráz na všetkých možných dokumentoch. Keby tam pečať nebola, bol by som to považoval za nejaký žartík kolegov a opýtal sa na to súa. O pečati som však nemal dôvod pochybovať. A tak som sa okamžite pobral do zbrojnice. Sú neznášal, ak niekto neplnil jeho rozkazy. A tým sa začali moje trampoty. Nevyzreli ste z okna, kým ste boli v zbrojnici? A načo? Čakal som, že sú sa každú chvíľu zjaví. Obzrel som si zo pár kuší a to bolo všetko. Sudca Tisku mal Mengovu širokú čestnú tvár. Zrazu pristúpil k mrežiam a zlostne skríkol. Niekoho kryjete, Meng. Meng očerveniel v tvári. Veľkými mocnými rukami zovrel mreže a zahučal. Tárate nezmyslí! Vy ste civil! Radšej sa do vojenských záležitostí nemiešajte! Obrátil sa a ďalej chodil hore-dolu. Ako si želáte, povedal chladne sucatý. Vrátil sa po chodbe. Dozorca otvoril ťažké železné dvere a poručík K.O. ho odviedol do veliteľovej pracovne. Tak čo si myslíte o Mengovi? Opýtal sa Fang. Priznávam, že nevyzerá ako muž, ktorý by niekoho zabil v spánku. Odvetil sudca ty opatrne. Ale človek nikdy nevie. Mimochodom, chýba mi jedna kópia z úradnej korešpondencie, ktorú mi tak láskavo poskytujete. Môžem vás požiadať o novú kópiu, aby som si ju doplnil spis? Dokument má číslo P404. Veliteľa táto žiadosť zjavne zaskočila, no pobočníkovi hneď rozkázal, aby priniesol doklad z archívu. Dôstojník sa vrátil v pozoruhodne krátkom čase. Podal veliteľovi dva hárky. Fang ich prebehol pohľadom a podal sudcovi so slovami: Nech sa páči, bežná rutina. Sudca ty zistil, že prvá strana obsahuje návrh, aby K a ďalších dvoch poručíkov povýšili do hodnosti kapitána. Bol tam menný zoznam, vek a dlžka vojenskej služby. Nechybal odtlačok súovej pečate. Na druhom hárku bolo len pár riadkov, v ktorých veliteľ vyjadroval nádej, že ministerstvo vojenských záležitostí urýchlenie schváli jeho návrh. Bol opatrený veľkou veliteľovou pečaťou: dátumom a číslom P404. Sudca potriasal hlavou. Niekde sa musela stať chyba. Chybajúca listina sa totiž týkala nákupu materiálu, pretože následujúce číslo P405 žiadosť o dodanie kožených opaskov sa odvoláva na P404. To znamená, že P v značke 404 musí označovať príkaz na nákup a nie posádku. Nebe sa, zvolal veliteľ. Úradníci občas robia chyby, však. Ďakujem vám za návštevu srdca. Dajte mi vedieť, až si utvoríte názor na súovú vraždu. Sudca na odchode zachytil, ako veliteľ pobočníkovi zašomral čosi o hlúpej byrokracii. Žeravé poludnejšie slnko premenilo nábrežie pred bránou na tehlovú pec, no len čo sa čln dostal na rieku, zavial príjemný chladný vánok. Veliaci seržant dozrel, aby sa sudca a jeho dvaja pomocníci usadili na pohodlné sedadlá na zadnej palube pod ochranou zelenou plachtou. Len čo sa vojenský sluha, ktorý im priniesol veľký čajník, stratil v podpalubí, má žung a tia odchaj, zahrnuli sudcu otázkami. Skutočne neviem, čo si o tom mám myslieť, odvetil sudca pozvoľna. Na prvý pohľad všetko svedčí proti Mengovi. No mám hmlisté podozrenie, že ten hlupák niekoho kryje. Vy dvaja ste sa niečo dozvedeli. Mažung a tia odchaj potriasli hlavami. Ten druhý sa ozval. Dlho sme sa rozprávali s kapitánom stráže, ktorý mal službu, keď sa Meng vrátil po našom fláme do pevnosti. Menga má rád rovnako, ako každý v pevnosti. Vôbec mu neprekážalo, že ho musí takmer odniesť až do izby, hoci to vôbec nebolo ľahké. A Meng pritom z plného hrdla vyspevoval oplzlé pesničky. Obávam sa, že pobudil všetkých naokolo. Kapitán povedal aj to, že Meng síce nebol súov kamarát, no vážil si ho ako schopného dôstojníka. A súove časté záchvaty zlosti nebral veľmi vážne. Súca ty na to nič nepovedal. Dlho mlčal. Popíjal čaj a pozoroval pokojnú parorámu ubiehajúcu okolo neho. Oba brehy lemovali zelené rýžové polia. Sem tam sa v nich myhla žltá škvrna, slameného klobúka pracujúceho rolníka. Zrazu sa ozval. Aj plukovník Šelang si myslí, že Meng je nevinný. Za to plukovník Mao, veliteľ vojenskej policie, verí, že je vinný. Meng nám často spomínal Šelanga, povedal Mažung. Meng je majster v lukostrelbe, no Šelang je majster v lezení po múru. Ten chlap je samý sval. Má na starosti výcvik vojakov v tomto umení. Vyzlečú sa do spodnej bielizne a na boso musia liesť po starom múre. Učia sa používať prsty na nohách ako prsty na rukách. Keď nahmatajú výstupok, vyhľadajú prstami trhlinu pod ním. Potom zdvihnú nohu a hľadajú ďalší výstupok. A takto pokračujú, až kým sa nedostanú celkom hore. Rád by som to aj ja rád a čo sa týka toho plukovníka má. Je to odporný, podozrievavý čudák. Na tom sa zhodnú všetci. Sudca prikývol. Meng mi spomínal, že tí dvaja korečania zaťahli cech za všetkých. Och, vzdychol ti a trochu rozpačito, to preto, že sme si z nich dosť nemiestne vystrelili. Boli sme v rozjarenej nálade a keď sa nás pak opýtal, čo robíme, povedali sme mu, že všetci traja sme lúpiči. Tí chlapici nám uverili. Vyhlásili, že raz nám možno dohodia nejakú robotu. Keď sme chceli zaplatiť svoju útratu, ukázalo sa, že účet už vyrovnali. Máme sa však s nimi stretnúť na budúci týždeň, keď sa vrátia zo sídelného mesta dodal Mažung. O tom im povieme pravdu a celý cech zaplatíme my. Neradi sme niekomu niečo dložní. Paka a jeho to možno rozčaruje, pokračoval tie odchaj. Lebo očakávajú platbu za tri džunky a chystajú sa to poriadne oslaviť. Ozaj, bratma, ty si pochopil ten vtip o troch člnoch? Keď nám totiž o tom obchode povedali, Obe dostali taký záchvat smiechu, že sa takmer zguleli pod stôl. Ja som tam tiež skoro skončil, priznal skrúšenie Mažung. Sudca jeho poznámku nepočul, lebo sa hlboko zamyslel, pričom si pomaly hladkal čiernu bradu. Zrazu Mažunga vyzval. Povedz mi viac o tom večere. Zaujíma ma hlavne, ako sa Meng správal a čo hovoril. Hmm, s bratom Tiaom sme sa vybrali do krabej reštaurácie na nábreží. Je tam príjemne a chladno, rozhovoril sa Mažung. V čase večere sme si všimli, že priplávala vojenská bárka a vystúpil z nej Meng a ešte jeden chlapík. Rozlúčili sa a Meng sa prechádzkovým krokom pobral za nami hore na terasu. Povedal, že má za sebou dosť náročný deň v pevnosti, preto sme si mali dožičiť nejaké dobré jedlo. To sme aj spravili. Potom. Spomenul men k zástupcu veliteľa alebo poručíka K. Prerušil ho sudca. Ani slovom. Nezdalo sa vám, že mu niečo vrta v hlave? Iba ak obyčajná túžba po peknej devčine, odvetil ma žung s preto sme aj šli na Kvetinový čln a tam sa tejto starosti konečne zbavil. Keď sme si užívali na palube, priviezli sa na čelne tí dvaja chlapíci, pak aj naliati ako snopy. Mada im ponúkala najlepšie dievčatá, no vôbec o ne nemali záujem. Tí dvaja túžili len po víne, po mori vína a trochu si podebatovať. A tak sme všetci piati začali piť a dlho sme flámovali. Neviem presne, ako ďalej to prebiehalo. Pokračovať by mal radšej brat Tiaho. Povedzme to tak, že si sa stratil z dohľadu. Vyhlásil sucho Tiaho Ja som pár hodín po polnoci pomohol Mengovi naložiť oboch korejčanov do veslice, ktorá ich dopravila do korejskej štvrte na druhej strane kanála. Potom sme zapískali na ďalší čln a dali sme sa odviezť na nábreží. Keď som odprevadil Menga na vojenskú bárku, čo tam na ňo čakala, padla na mňa poriadna únava, keďže krabia reštaurácia bola nedaleko, požiadal som tam o nocľach. A to je všetko. Rozumiem, poznamenal sudca Vypil niekoľko Ďalších šálok čaju. Keď zrazu šálku položil a opýtal sa: Kde sme teraz? Mažung pozrel na breh a odvetil: Myslím, že na polceste do Penglaj. Poveď seržantovi, aby barku obrátil a odviezol nás naspäť do pevnosti, prikázal mu sudca. Mažung a tia odchaj sa pokusili vyzvedieť, prečo sa náhle Sudca takto rozhodol, no povedal im len toľko, že si chce overiť dva či tri body, ktoré prehliadol. V pevnosti im pobočník oznámil, že veliteľ je na tajnej porade veliteľského zboru, kde rozoberajú dôležité výzvedné správy, čo práve dostali. Nerušte ho, povedal sudca ty. Zavolajte mi plukovníka má. Hromenému veliteľovi vojenskej policie oznámil, že sa chce ešte raz pozrieť na miesto činu a žela si, aby sa na tom zúčastnil ako svedok. Plukovník odviedol troch mužov na poschodie. Pôsobil ešte cynickejšie ako predtým. Roztrhol pás papiera, ktorým bola znova prelepená zámka na dverách súovej izby a vyzval sudcu, aby vstúpil. Sudca Ty sa obrátil k Mažungovi a Tiaodchajovi. Hľadám niečo malé a ostré. Môže to byť trieska alebo hlavička klinca približne v tomto priestore. Vymedzil štvorec medzi dverami a prostriedkom izby pred oknom zlomeným oblúkom. Potom vošiel do miestnosti a začal skúmať podlahové dosky centimeter za centimetrom. Obaja pomocníci sa k nemu pridali. Ak hľadáte tajné padacie dvere alebo niečo podobné, ozval sa s výraznou iróniou v hlase plukovník Maho. musím vás sklamať. Viete, túto pevnosť podstavili len pred niekoľkými rokmi. Aha, niečo mám, vykríkol Mažung. Ukázal na bodku pod oknom, kde z dosky dlážky trčal ostrý konček hlavičky klinca. Výborne, zvolal sudca. Kľakol si a pozorne hlavičku preskúmal. Potom vstal a požiadal má. Mohli by ste uvoľniť ten drobučký útržok červenej tkaniny, zachyteného hlavičku? A pritom si dobre obzrite malé hnedaste škvrny na dreve. Mao sa vzpriamil a váhavo sa zahľadil na kúsok červenej pásky na nechte svojho palca. V pravý čas! ozval sa sudca vážne. Vás požiadam, aby ste dosvedčili, že ten kúsok červenej pásky sme skutočne našli zachytený o hlavičku klinca. Aj to, že hnedé škvrny v jej blízkosti sú pravdepodobne stopy ľudskej krvi. Plukovník ho vzrušene zasypal otázkami, no sudca týmu nevenoval pozornosť. Zobral zo stola šíp a vrazil ho do podlahovej dosky vedľa hlavičky klinca. Týmto označíme skutočné miesto. Chvíľu rozmýšľal a potom sa opýtal: Čo sa stalo s osobnými vecami mŕtvého a s obsahom zásuvky stola? Mao, podráždený sucovým panovačným tónom, chladne odvetil. Tie predmety sme zhromaždili do dvoch samostatných obalov, ktoré veliteľ na moje požiadanie zapečatil. Sú zamknuté u mňa v pracovni. My z vojenskej policie nie sme, pravda, že takí bystrí a skúsení, ako zamestnanci súdu, no ubezpečujem vás, že svoje povinnosti poznáme. Dobre, dobre, odvetil sudca netrpezlivo. Zavedte nás do svojej pracovne. Plukovník Mao vyzval sudcu, aby si sadol za jeho veľký písací stôl, zaprataný papiermi. Ma Žung a tia zostali stáť pri dverách. Mao odomkol železnú skriňu a vybral z nej dva balíčky v naolejovanom papieri. Jeden položil pred sudcu so slovami. Toto sme našli v koženom obale, ktorý nosil zástupca veliteľa, zavesený na šnúrke na krku pod brnením. Sudca zlomil pečoť a vyložil na stôl zložený preukaz cisárskej armády, potvrdenie o platbe za dom z pred 7 rokov a malé štvorcové brokatové púzdro na osobnú pečať. Otvoril ho a viditeľne sa potešil, keď zistil, že je prázdne predpokladám, obratil sa k Maovi, že pečať sa našla v zásuvke stola nebohého. Áno, je v druhom balíčku spolu s listinami, ktoré sme objavili v zásuvke. Považoval som ocuva za dosť ľahkomyselné, že nechal svoju osobnú pečať v odomknutej zásuvke. Zvyčajne, každý nosí pečať pri sebe. Pravdaže poznamenal sudca ty, vstal a dodal. Obsah druhého balíčka nepotrebujem vidieť. Poďme zistiť, či už veliteľ skončil poradu. Od dvoch vojakov, ktorí stáli na straži pred dverami zasadacej miestnosti, sa dozvedeli, že porada sa práve skončila. A účastníkom každú chvíľu prinesú čaj. Sudca ty bez otáľania vošiel dnu. Veliteľ Fang sedel za hlavným stolom uprostred miestnosti. Za stolom vľavo sedel plukovník Šolang s dôstojníkom, ktorého sudca nepoznal. Za stolom naproti nemu boli dvaja služobne starší dôstojníci a poručík K.O. triedil kopu papierov pri stolíku na boku. Zrejme, robil zápis z porady. Všetci vstali, keď uvideli vojsť sudcu. Ospravedlňujem sa, že ruším, povedal ticho sudca keď pristúpil k veliteľovmu stolu. Prišiel som vám oznámiť, čo som zistil vo veci vraždy zástupcu veliteľa Sua. Nemýlim sa, ak predpokladám, že tu zhromaždení dôstojníci tvoria kvórum vojenského súdu. Ak započítate aj plukovníka Má, ktorého vidím tamto, tak áno, odvetil zvoľná Fang. Výborne. Prosím, zavolajte teda plukovníka Má a Dnu, aby sme mohli otvoriť riadne zasadnutie vojenského súdu. Veliteľ dal príkaz pobočníkovi, pritom pritehol k stolu ďalšiu stoličku a ponúkol sudcu, aby si k nemu prisadol. Mažung a tia od si stali za ňo. Dvaja vojenskí sluhovia doniesli tácne s čajom. Všetci ho ticho vypili. Potom sa dvere znova otvorili. Štyria členovia vojenskej policie v plnej zbroji priviedli plukovníka Menga. Pristúpil k stolu uprostred a rázne zasalutoval. Veliteľ si odkašľal: <kým> Zišli sme sa tu, aby sme si vypočuli správu sudcu ty, ktorú vypracoval na moju žiadosť, a aby sme rozhodli, či táto správa povedie k obnoveniu súdneho konania proti plukovníkovi Meng Kuo Tajovi, odsúdeného za premyslenú vraždu Suo, zástupcu veliteľa tejto pevnosti. Žiadam sudcu, aby prednesol svoju správu. Motivom tejto vraždy, rozhovoril sa sudca tý pokojným tónom, bola snaha zabrániť zástupcovi veliteľa aby začal vyšetrovať rafinovaný podvod, ktorým chcel zločinec nadobudnúť veľkú sumu peňazí. Musím vás upozorniť na bežný úradný postup pri vybavovaní žiadosti o nákup vojenského materiálu pre túto pevnosť. Žiadosť zostaví príslušný veliteľ, pisár text prepíše na úradnú listinu a potom ju odnesú zástupcovi veliteľa. Ten skontroluje obsah a každú stranu. Opatrí pečaťou. Na to dokument posunie veliteľovi, ktorý ho znova preverí a svoju pečať dá len nakoniec. Keď sa urobí bežný počet kópií, originál vložia do obálky s adresou ministerstva vojenských záležitostí v sídelnom meste, zapečatia ju a odošlú po vojenskom kuriérovi. Sucity sa napil čaju a pokračoval. Tento systém má len jeden nedostatok. Ak sa dokument skladá z viac než jedného hárka, nečestná osoba, ktorá tu má prístup k úradnej korešpondencii, môže zničiť všetky hárky okrem posledného, na ktorom je veliteľová pečať, nahradiť ich podvrhnutými a potom dokument odoslať do sídelného mesta spolu s pôvodnou poslednou stránkou. To nie je možné, prerušil ho veliteľ Fang. Na ostatných stranách musí byť predsa pečať zástupcu veliteľa. Práve preto ho zavraždili, odvetil sudca. Zločinec ukradol pečať a sú to zistil. Skôr, než sa k tomu dostanem, vysvetlím vám, ako ma chválihodné nadšenie vášho úradníka pre úradný postup priviedlo k zločincovi na stopu. Potrebnú príležitosť poskytla zločincovi pred troma dňami žiadosť o povýšenie štyroch poručíkov. Návrh v konečnej podobe tvorili dva hárky. Na prvom bola samostatná žiadosť, mená, vek a tak ďalej štyroch osôb, ktorých sa týkala. Druhý hárok obsahoval len veliteľov príhovor za rýchle výbavenie. Upozorňujem, že sformulovaný všeobecne. Dátum a číslo spisu. P označujúce posádku a číslo 404. Na prvej strane bola súlová pečať, na druhej veliteľova. Zločinec zadržal dokument pred doručením na oddelenie pre odoslanie zásilo prvú stranu zničil a nahradil inou. Tá obsahovala naliehavú žiadosť o nákup troch vojenských džuniek od korejských obchodníkov PAKA a JIHO s dodatkom, že ministerstvo vojenských záležitostí má kupnú cenu nemalej výšky vyplatiť dvom menovaným obchodníkom. Zločinec podvrhnutú stranu opatril ukradnutou súovou pečaťou. Osobne vložil dokument do obálky a adresoval ju zásobovaciemu oddeleniu na ministerstve vojenských záležitostí. Napokon do rohu obálky podľa predpisov napísal číslo dokumentu, ktorý obsahovala. Konkrétne P404. Zavretú obálku odovzdal úradníkovi na poštovom oddelení. Zvyšné kopie pôvodného listu so žiadosťou o povýšenie štyroch poručíkov odniesol do archívu. Nevedel však o nových pravidlách distribúcie a tak mi nedal poslať jednu kópiu na súd. Zhodou okolností, ten istý úradník, ktorý odoslal zapečatenú obálku so šifrou P404, dostal v ten istý deň dokument ošifrovaný P405. Bola v ňom žiadanka na nákup kožených výrobkov. Uvedomil si, že 2P, označujúce príkaz na nákup a posádku, občas vyvolajú v archíve zmetok. Preto, ako dobrý byrokrat, dopísal k značke P405 poznámku Pozri P404. Dokument P404 síce nevidel, no spomenul si, že na obálke bolo uvedené zásobovacie oddelenie. Úradník náhle rozposlal kopie P405 správne podľa predpisov vrátane jednej pre mňa. Keď som však kontroloval spis príkazu na nákup, zistil som, že P404 mi chýba. To ma podraždilo, lebo mám rád v spisoch poriadok. Preto som požiadal veliteľa o náhradnú kópiu. Dal mi list týkajúci sa povýšenia štyroch poručíkov. Patril teda k posádke. Veliteľ sa už hodnú chvíľu netrpezlivo vrtel na stoličke a teraz vybuchol. Nemôžete tie detaily vynechať. Aké tri vojenské džunky, čo je to za nezmysel? Zločinec, nedal sa sudca tý vyviezť z rovnováhy, Uzavrel tajnú dohodu s obchodníkmi Pakom a Jim až by im v sídelnom meste vyplatili peniaze za vymyslený nákup. So zločincom by sa o ne podelili. Uplynulo by niekoľko týždňov, kým by pri bežnej kontrole na ministerstve vojenských záležitostí odhalili nezrovnalosť v prijatých žiadostiach týkajúcich sa zásobovania. Zločinec mal preto dosť času utiecť aj s peniazmi. Bol to šikovný plán. No, mal smolu. Večer pred vraždou sa plukovník Meng a moji dvaja pomocníci v meste stretli s oboma korejskými obchodníkmi a spolu sa opili. Obchodníci týchto troch mužov považovali za lupičov a spomenuli pred nimi čosi o džunkách a peniazoch, ktoré za ne dostanú v sídelnom meste. Pomocníci mi to povedali a ja som si dal dve a dve dokopy. Ešte dodám, že keď sa Meng vrátil do pevnosti, chvastal sa pred kapitánom stráže, ako ho pak a ji štedro pohostili. A na budúce to vraj bude ešte bohatšie. Vrah si ho náhodou vypočul a usúdil nesprávne, že Meng vie priveľa, čo mu vnúklo myšlienku urobiť z neho obetného baránka. Keď sa zločinec nasledujúce ráno dozvedel, že Meng je po opici, a do zbrojnice nepôjde, poslal mu falošný odkaz a opatril ho súovou pečaťou, ktorú mal stále pri sebe. Tomu nerozumiem, zvolal mrzuto veliteľ. Chcem vedieť jedno. Kto sú a zabil a ako to urobil? To je rozumná reč, odvetil sudca. Sua zabil plukovník Šlang nastalo hrobové ticho. Na to veliteľ zlostne vyhlásil. To je úplný nezmysel. Poručík Kao videl, ako plukovník Šulang vošiel a vyšiel zo súovej izby. Šulang sa k súomu ležadlu vôbec nepriblížil. Sudca ty pokojne pokračoval. Plukovník Š.Lang vošiel do súovej izby krátko pred druhou hneď po výcviku lezenia po múre. To znamená, že mal na sebe len spodnú bielizeň a bol bosý. Nemohol mať pri sebe zbraň, ani ju však nepotreboval. Vedel totiž, že sú mal vo zvyku hodiť túlec do výklenku pod oknom. Plánoval, že odtiaľ vezme šíp a prebodne ho v spánku. Keď však Šelang vošiel do miestnosti, Zistil, že sú už vstal. Obol si čižmi a stal pred ležadlom v plátovom brnení. Preto ho nemohol zabiť, ako zamýšľal. Vtedy si všimol, že jeden šíp stúlca vypadol a leží na zemi pred súvom Šelang sa naň postavil, dvoma palcami na nohe ho uchopil tesne za hrotom a jediným pohybom prudkov vmrštil šíp do súlovoho nechráneného brucha. Zároveň zahral divadielko Premenga, keby sa náhodou díval z okna zbrojnice. Zamával rukami a rozkričal sa, čím prehlušil výkriky obete, ktorá spadla hore značky na ležadlo. Keď sa ubezpečil, že sú je mŕtvy, vyšiel von a zavolal stráž. Do izby sa potom vrátil s veliteľom a plukovníkom Maom. A za všeobecného zmetku. Súovú pečať nepozorovane vložil do zásuvky v stole. Zvládol to šikovne. Prehliadol len jedno. A to, že mŕtvého nájdu s čižmami na nohách. To mi prezradilo, že sú a nezabili v spánku. Dalo sa pochopiť, že sú si nechal brnenie, keď si chcel na chvíľu zdriemnuť, lebo sa nevyzlieka ľahko. Prilbu však hodil na stôl a tak by človek očakával, že predtým, ako sa uloží, sa aj vyzuje. Sudca sa odmlčal. Všetci uprali oči na plukovníka Šelanga. Ten brhol na sudcu ty pohrdavý pohľad a uštipačne sa spýtal. A ako chcete dokázať túto fantastickú teóriu? Zatiaľ len tak, odvetil pokojne súca. Že na palci pravej nohy má težká redý škrabanec. Šíp totiž ležal pri ostrej hlavičke klinca trčiaceho z dlážky. Roztrhol červenú pásku na tele šípu, keď ste ho vykopli. A pritom vás poškriabal na palci. Na tom mieste sú stopy krvi. Konečný dôkaz predložím neskôr, keď zatknú paka a jeho. A na ministerstve vojenských záležitostí najdu podvrhnutý dokument. Šolang zosivel v tvári a pery sa mu roztriesli. Podarilo sa mu však ovládnuť a pokojne povedal. Nemusíte na to čakať. Zabil som Sua. Som zadlžený a potreboval som peniaze. O 10 dní by som požiadal o zdravotnú dovolenku a už by som sa nevrátil. Nechcel som ho zabiť. Dúfal som, že pečať mu bude môcť vrátiť, chcel som ju nechať na stole. Prískoro však zistil, že mu chýba. A preto som sa rozhodol prebodnúť ho šípom v spánku. No keď som vošiel do izby, stál a bol úplne čulý. Skríkol na mňa. Teraz sa mi potvrdilo podozrenie, ty si mi ukradol pečať. Pomyslel som si, že som stratený, veď napadnúť sú a len šípom mi pripadalo zúfale. A keby sa Meng díval z okna, videl by, ako spolu zápasíme. Zrazu mi pohľad padol na šíp na dlažke. A tak som ho šmaril súovi do brucha. Zotrel si pod čela a pokračoval. Neľutujem to, lebo sú bol podlý darebák. Ľutujem však, že som z teba musel urobiť obetného baránka. Meng. No, inak to nešlo. To je všetko. Veliteľ vstal zo stoličky. Tvoj meč, Šolang. Plukovník si začal odopínať opasok s mečom v pošve a pritom roztrpčenie povedal sudcovi. Ty, úskočný diabol. Ako si ma odhalil? Súca ty, sucho odvetil. Predovšetkým, vďaka byrokracii.